južnej časti stredného Slovenska, v malebnom prostredí údolia rieky Štiavnice, vysokou horou ovenčená, dedinka Hontianske Nemce spí. Tam prežila som šťastné chvíle a detstva môjho sny. Tam rástla som jak jedlička, keď vonku kvitol háj. Na hornom konci dediny, na ľavom brehu rieky Štiavnice, vyrástla budova dnešnej školy. Ruku k dielu pri jej budovaní priložili nielen majstri, ale aj občania a učitelia. Poprvý raz sa v novej škole ozval hlas školského zvončeka 3. septembra 1976. Škola vtedy privítala 382 žiakov a 22 pedagogických pracovníkov. Odvtedy už vychovala stovky žiakov, občanov našej i okolitých obcí. Mnohí z nich sa rozutekali do sveta, ale mnohí ostali verní svojmu rodnému kraju. Nových šiat sa škola dočkala po rozsiahlej rekonštrukcii, ktorá trvala od septembra do novembra roku 2008. Dokončila sa nová strecha, vymenili sa okná, budova sa zateplila. A na rad prišli vnútorné priestory. Zrekonštruovali sa sociálne zariadenia pre žiakov i pracovníkov, telocvičňa, šatne pri telocvični. Vďaka niektorým projektom z eurofondov boli vybudované viaceré učebne informatiky, hudobnej výchovy, fyziky, kuchynka. Najväčším zmenám však podľahli chodby v škole. O ich premenu sa najviac zaslúžila magisterka umenia Janka Viktorová. V prípravnej fáze tejto premeny usilovne pomáhali aj pedagogickí pracovníci, pán školník a upratovačky. V našej škole určite nezablúdite, a to vďaka tematicky pomaľovaným stenám pri každej odbornej učebni na hornej chodbe. Taktiež môžu doplniť svoje poznatky o osobnostiach literatúry, vedy, techniky a spoločenského života.
žiaci sa tešia na príchod do školy, kde ich pri skrinkách vítajú postavičky z mnohých známych rozprávok. Všetky tieto maľby vznikli šikovnými rukami už spomínanej výtvarníčky Janky Viktorovej. V triedach i odborných učebniach máme nový školský nábytok, interaktívne tabule, nové počítače a rozšírenú Wi-Fi sieť. Nie len v odborných učebniach naši žiaci so zanietením získavajú nové vedomosti, ale veľmi sa im páčia aj netradičné formy vyučovania. Či už je to na hodinách prírodovedy, slovenského jazyka, tvorivej dramatiky, hudobnej výchovy, informatiky, či na hodinách varenia a pečenia. Aj malí žiačikovia prváci už sami dokážu hodnotiť svoje úspechy. Svoj talent a nadanie môžu žiaci rozvíjať v základnej umeleckej škole Heuréka Budča, ktorá v tomto školskom roku zriadila v našej škole pobočku. Hudobno-dramatický odbor dnes navštevujú možno budúci známi herci.
rámci hudobného odboru vyrastajú možno slávni klaviristi. A vo výtvarnom odbore pani učiteľka možno vychová uznávaného výtvarníka. V našej škole je bohatá ponuka záujmových krúžkov, v rámci ktorých môžu žiaci relaxovať i efektívne využívať svoj voľný čas. Koho zaujímajú cudzie jazyky, môže sa zdokonaliť v krúžku francúzskeho jazyka. V počítačovom krúžku si žiaci osvojujú prácu s novými programami a učia sa pracovať aj s interaktívnou tabuľou. Športovo nadaní mladší i starší žiaci si vyberú z ponuky športových krúžkov. Mladší žiaci s radosťou vybijú svoju nadbytočnú energiu v športovom krúžku. Členovia stolnotenisového krúžku majú za sebou mnohé úspechy v rámci celého regiónu. Fyzicky zdatní nadšenci prírody sa chodia kochať jej krásami nielen po celom Slovensku, ale i za jeho hranice. Po skončení vyučovania žiaci pod dohľadom pani vychovávateľiek relaxujú počas športových i duševných aktivít, rozvíjajú svoje výtvarné zručnosti a učia sa zachovávať regionálne tradície.
to za krdel detí, čo s morenou ku potoku letí? Je to veľká banda klubkáčov z nášho školského klubu detí. Neoddeliteľnou súčasťou našej školy je materská škola, ktorá vychováva budúcich žiakov našej školy. Deti sa s pani učiteľkami hrajú, spievajú, tancujú a zároveň sa pripravujú na zvládnutie úloh a povinností, ktoré ich čakajú v škole. Aká by to bola škola, keby v nej nebol poriadok a čistota? Aj bez šikovných rúk pána školníka by sme si častokrát nevedeli predstaviť chod vyučovania. A s prázdnymi bruchami ísť domov alebo do školského klubu, to už vôbec nie. Takáto je naša škola dnes a dúfame, že bude stále krajšia a krajšia a z jej chodieb nevymizne detský smiech.